Krásny dobrý deň, milí čitatelia online magazínu Auto a žena. Moje meno je Dominika Titková a mi veľkou cťou, že vám dneska môžem predstaviť túto krásnu pumičku. Je to Ford Puma Gen E. Milujem dokonca aj takúto žltú farbu, pretože je optimistická, pozitívna a hlavne aj bezpečná, lebo ju veľmi dobre vidieť, aj keď je napríklad nejaké šero. Toto auto je naozaj veľmi príjemné, veľmi prívetivé. Toto auto má veľmi pozitívne vyžarovanie a častokrát sa stáva, že vodičov v druhých autách hodnotíme práve podľa výrazu toho ich auta. Čiže keď máme nejaké veľké nabuchané auto, tak si myslíme, že tam sedí nejaké šéfinko, nejaký mačo, pritom tam môže byť krehká žena. Aj výrazom pripomína Pumu, ktorá ticho vyčkáva, ktorá všetko sleduje, striehne, je zodpovedná a keď treba vyraziť, tak vyrazí, presne vie kam. Sú dôležité tieto Matrix LED svetla, ktoré výborne osvetľujú celú cestu, neoslepuje proti idúce auta, proti idúcich šoférov, takže je to príjemné aj pre ďalšie okolie. Teraz si otvoríme prednú kapotu, ktorá má toto skrytý priestor, veľmi praktický, v ktorom sú obslužné materiály, ako napríklad nabíjacie káble alebo aj výstražný trojuholník. Čiže toto je miesto, ja to nazývam, že obslužný malý kufríček. Pozrime si priestor, kde sa táto krásna Puma nabíja. Tuto máme klasickú nabíjačku a tuto máme rýchlo nabíjanie. Aj dojazd je vynikajúci, okolo 370-400 km, keď jazdíte na Eco mód, čiže viete aj ušetriť. Pri tomto aute si trošku zacvičíte, je to praktická vec. Podkopnutím sa vám otvorí kufor, keď máte ťažké nákupy, plné ruky, tak stačí len vystrčiť nohu a kufor sa vám otvorí. Čo sa týka kufra, máme 566 litrový objem a samozrejme máme tu aj skrytý, ono sa to kedysi volalo Megabox, ale teraz sa to volá už Gigabox, pretože je to naozaj gigantická záležitosť, ktorú môžete aj čistiť. Toto je časť kufra, kde si môžete položiť znečistené veci, napríklad nejaké rastliny, kvetináče. Má tam aj taký malý odtok, ktorý keď otvoríte, tak špinavá voda vám vytečie a auto vám ostáva čisté. Pokiaľ by ste potrebovali strčiť naozaj nejaký veľký materiál, viete sklopiť sedačky, je to skoro vo vodorovnej rovine, takže veľmi praktická záležitosť. No a samozrejme, môžeme zavrieť. Máme aj vzadu ledkové svetlá veľmi príjemného dizajnu a odporúčam ho naozaj šoférom, ktorí vedia, čo chcú, šoférom, ktorí jazdia zodpovedne a chcú mať vo svojich rukách zodpovedné auto, ktoré reaguje na ich potreby, pretože je to elektrický automobil, no a samozrejme dbáme tým aj na ekológiu.